Yes, tak. Part 1. Yo, zkráti, moje meno je Jojo a dnes si ukáže moje nové video. Chceli by ste so mnou akú hru, aby sme si zahrali. Preč tú ruku, vidno. Ak sa pýtajte, kto tam je, nikto tam nie. A ja budem jediný youtuber, počuješ? Počuješ? Ja budem jediný youtuber, ktorý dostane 1 miliard. Dobre, jebenia tvojho boha. Ja točím iba. Krista vjebaného! Prečo by som mal tebe dať nejaký like? Prečo? Však preto, lebo mám asi vás rád, svojich fanúšikov, veľmi rád. A aby ste ma podporovali a baví ma to iba... No a to baví. Jaj, to, vieš čo? Áno, idem ti dať ten like. Chceš mať nového youtubera? A aj odber ti idem dať. Aby sa... Nenatáčal som. Som späť. Jojo je späť. Xbox závislosť, wrestling, toto všetko bolo nechutné. Proste skončil to takto. Mystery box, hej, haha. Ale toto video už je fakt, že hej, akože už nie som ako predtým. Hej, a že, hej, už som oveľa lepší. Mama, prečo mi nechceš kúpiť GTA? Čo ti jebe? A toto bolo všetko, dámy a páni. Toto bolo fakt, že všetko. A dajte mi odber a like. Som späť. Jojo je späť.